Dobrý deň, ďakujem za predstavenie. Moje meno je Tomáš Homola a zastupujem regionálne VAV centrum pre nízkonákladové plazmové a nanotechnologické povrchové úpravy. Ten CEPLAN, čo tam vidíte, to je vlastne, tak ako si hovoríme, to je vlastne akronym nášho anglického názvu. Našu pracovnú skupinu tvorí približne 30 až 40 ľudí, ktorí sa vo veľkej miere venujú výskumu a vývoji v oblasti plazmových úprav povrchov materiálov, akými sú napríklad textílie, polyméry, kovy, drevo, sklo a podobne. Tieto plazmové úpravy realizujeme väčšinou difúzným koplanárnym povrchovým bariérovým výbojom, čo je zdroj plazmy, ktorý sme vyvinuli my a neustále ho zdokonalujeme, prípadne prispôsobujeme potrebám klientov. Krátky kontakt takéto plazmy s povrchom materiálov má v podstate taký efekt, že dochádza k zvýšeniu hydrofilnosti, respektívne povrchovej energie takéhoto materiálu. Tento zdroj plazmy, ktorý som spomenul, generuje studenú plazmu, čo je na ňom unikátne. Túto studenú plazmu generuje už v okolitom vzduchu, čiže pri veľmi nízkych nákladoch. Ďalej sa venujeme komplexnej analýze povrchov materiálov, čo je napríklad skúmanie morfológie, prípadne detailnej analýze chemických väzieb, tribológie, meraniu tvrdosti, nanotvrdosti a podobne. V podstate to spektrum toho vybavenia pre diagnostiku povrchov je veľmi veľké. Záverom by som chcel pozvať na konferenciu, ktorú organizujeme v Brne na všetky tieto témy, vlastne, ktorým sa venujeme, čo je vlastne využitie plazmy v priemysle a prípadne nejaké nové trendy. Detaily môžete nájsť na našej webovej stránke, prípadne cez mňa, a účasť na konferencie je zdarma a konferencia je v máji. Ďakujem pekne.